vítam, momentálne je 1 hodina a 12 minút ráno, je nedelo. Chystáme sa dneska do Šurian, no dosť ma opravili v komentároch, je to do Šurian, takže chceme sa do Šurian. Opravoval som doteraz kameru, respektíve problém s kamerou, takže chvíľečku som teraz nejazdil, ale nepoužíval som ju, lebo som bol chorý a tak ďalej. Teraz nám ešte asi žilo, takže aj keď teraz nechcem už roztopať samozrejme tým, že stávam o 8 a o 9 tam ide vlak, tak by som sa ale ísť poď sa baliť. OK, ideme to zdržovať, že poviem z toho, tak vystrihnem, takže vidíme sa ráno. Takže dobré ráno, nachádzame sa v Pezinku na Stacy, ideme na vlak, na náš prvý vlak, potom v Bratislave prestupujeme, tu je s Rajcom. Áno, som v bunde, lebo som lenivý, on zaspal, ja som zaspal tak polovične. Dobil som sa 10 minút predtým, ako som mal ísť domu. Ale chcel som sa ísť baliť a už tu máme vlak. Z nejakého dôvodu, aha, ne, to je do Trnavy. No, my ideme smeru Bratislava, hlavná stanica, takže vidíme sa o vlaku alebo v Bratislave. Bratislava, main station. Ideme dole na si kúpiť pitie a papať. No, takže ľudia, už sme v vlaku do Šurian. Dostali sme nové kupečko, respektíve kupečko, ktoré v Urpinoch som v živote nevidel a to s nimi chodím veľmi často. Bohužiaľ ideme dneska s nimi iba hodinu, bohužiaľ. Ale ešte nádherné zvuky to má. Takže áno, ideme prečkať hodinu. Už by sme mali odchádzať, lebo je 9:52. Máme tu naše, on tu má bagetu. Už ideme. On tu má bagetu. Tu má kofeín, tu mám ja trošku kofeínu, aj keď ja toto nepijem veľmi dlho, ale dneska bohužiaľ som spravil výnimku. Ozveme sa vám, keď budeme niekde ďalej, alebo keď budeme sa vykolajíme, dúfame, že nie. No, práve sme asi jebli výhybku, ale to bolo dúfam počuť. Počul si to? Kamo? No, takže vidíme sa v Šurianoch, alebo proste vidíme sa. Takže momentálne sme vystúpili z vlaku už. Z vlaku tu mi ukazuje, nech idem. Takže ideme preč z kolají, lebo nám tu pičujú. Takže tento vlak potrebuje asi odísť. Musíme prejsť, takže už sme v Šurianoch a ozvem sa, keď budeme v Bile, alebo keď budeme v Šurianoch. Takže momentálne sa nachádzame v šuranskom skateparku, jazdím v bunde. Takto je taká jemná bundička. Nečakal som, že niekedy v živote budem jazdiť v bunde, lebo proste nie. Ale je fakt, že zima a nechcem znova ochorieť, takže ideme si tu niečo pojazdiť, snáď ideme si niečo dať a takže. OK, takže ideme si dať tento funboxík s takým flyoutom, alebo čo to je zač. Tam, vidíte pred nami, predo mnou. Takže ide, neviem, padla mu reťaz, lebo má bicykel ešte z 90-tých, takže ideme si niečo dať. Tak mám dosť mäkké koleso predné. Nie, že mi púšťajú kolesa raz za nejaký ten čas, ale ten vlastne by si mohol jazdiť, takže ideme trošku cruisenúť. Ty jebo! Walter, toto neskočím. Ja musím otočiť. Bude takýto nádherný funbox. Funbox mám takú streetovú kokotinu a tu som to skoro neubrzdil. A jak to ja ubrzdím? No ty nejak. No dobre, trošku som skoro vyzul koleso, lebo fakt, vidíte, to koleso je mäkké jak nejak keket. Ja mám asi defekt zadu. Dobre ľudia, po pár kolečkách uznávam, že fakt s takýmto kolesom, ktoré stlačím normálne, že
jak z kvíšika, tak už to nepôjde, lebo teda nepôjde, ísť by to išlo, ale bolo by to trošku, asi si myslím osobne nebezpečné, takže idem točiť tohto majstra. No, takže niečo ide, nikto nevie čo. M3. A na čo si vyskočil, to bolo dobré. Máme tu ďalší technický problém. Počkaj, to bolo dobré, už to dotiahol. On to dotiahol. No, trošku sa mu hegla koleso. Aha. Není to úplne, by som povedal, že vodi vzdorne, vodu vzdorne. Ideme servisovať bicykel, lebo jeho bicykel treba servisovať, aj keď je vyservisovaný. Takže keď potrebujeme kľúče, tak tu má všetko, len proste nie to, čo potrebuješ, kámo. Čavinko tu má kalkulačku, kámo. A tu už sú potrebnejšie veci proste, napríklad, že štvrťka nožníc. Takže teraz je trojku a nabil si vajca na zemi. Mudrie, že? No, je taký náš. No dobre, dúfam, že ide tú trojku. Tak práve mi, že strašne padla kamera na zem a tu fakt není ani škrabanček. Ja tam nemám vôbec ochranné sklíčko, lebo som sprostý a stále som si ho nekúpil. A tu fakt není ani škrabanec na tej kamere. Tak to je crazy. Poď. Jau. To puklo. Ukáž mi kino. No. Kus, yes. No dobré ľudia, už tú trojku začína celkom dávať. A akorát, ak som dal po natáčaní, neviem, či to na to video tak išlo, niečo mu tam tak pekne cinklo o koleso. Ale teraz ten pokoj, takže ide na... Hoď. Jo. Yes. Tak táto bola nádherná, kámo. Toto bolo nádherné, let's go, kámo. Ľudia, vidíte, je to tam, dal peknú trojku. Takže, nice vajco, kámo. Po piči. Jo. Vy vidíte ako Urko s bežeckou plaveckou čapicou a jedným chráničom v nejakých legínach ženských fúka bicykel. To je motorka z Číny. Dobre, ideme sa vychraničovať a ideme sa voziť. Ja idem tráka. Aspoň teda niečo sa dá jazdiť tým, že je tu toľko ľudí, že je akože úlet. Čiže aspoň fompit, nejaký ten trak, to je dosť primitívne. Ešte do toho to je fompit. Takže to je také, že to musíš dať o polnoci proste. Ide Fabio. Yes. Neviem, čo idem jazdiť teraz, ale už trošku zahrievam, už je taká zima. A neviem, čo ani jazdiť, ale išiel by som niečo sa bojať. Kamera natáča! Lukášová najnička a ide šokol. Oj! Konečne jazdíme a dáme stolajny na tomto malom, teraz ja, takže Šukino, Lukino nám ide spraviť veľmi crazy vec. Sledujte, či ide na to. Jo. Dávaj ešte, kámo. Zavádza mi ten morán. Poď ešte. Blázen. Nie, top. Ten wallride tam mi zavádza veľmi. Ale on to dá. Luko mi povedal, že začína mať nervy, ale ja mu verím, teraz to dá. Je to posiela. A už to dal, takže... Jo! Je tam! Yes! Nice, kámo! Let's go!
Jeden spraví. To čo bolo? Ty kokoti. No skoro sa zabili, ale nezabili sa. Iba skoro. To bude. Yes. Take this. Jak si zaparkoval. Parking. Že môj gól momentálne je 3-6 kľúč. Tento fanboxík, ktorý nie je vôbec veľký, ale dosť náhodno je tam, že na boku je wallride a naľavo je nejaký on-off box, alebo čo to je zač. A treba sa tam trafiť a ten odraz je taký malinký, ale sa to tam pôjde. No akože toto už skoro aj bolo, ale musím tam ešte troška predsa len pridať a bude to ono. To bolo opo. Yes, momentálne som to trojkol celé, aj keď to bolo trošku catchy. Ale trojkol. Yes, to bolo cez celé, kámo. Pobrodia, takže trojku som si dal cez celé, keď musel som sa dosť prikrčiť, aby som to dotočil. Ale dotočil som to na 90% a odrazil som to. Takže parádne. Ešte si dodám nejaké technické divovačky a ideme prejsť na fompit, ak tam dostane nebude 5 soldí. Takže let's go. No, skúsil som tam matrno, nejaký náznak tam bol, ale ide šuky. Hodím mute, nemôžem nikomu písať, No, neviem ako to vyzeralo na kamere, ale tuto Lukino mi povedal, že už to bolo worth it. Bolo to worth it. Áno, a pocitovo to bolo tiež worth it. A na kamere to vyzerá asi dosť nejako. A dal som si na trochu kotery a ideme fompiť. Áno, ideme fompiť, že ideme. On nerobí fompit, lebo on je streeter. Ja som streeter a ukážem vám crankflip z bangu. Áno, Luky vám ukáže nejaký crankflip z bangu z Lukino. Yes. Ešte pekne ričkom na koleso. Ako správny streeter sa vyjebe. A zošmitne po hryti. Poďme si ako že teraz tu na stojku. No, stojku, tak ide stojku. Tak nie. Tak znova. Ešte jeden pokus. Ešte jeden pokus, dobre. Aha, jeb. Ale dal, takže počíta sa. A ideme, David čekať z Maďarska. Neurotron mi hala. Takže ideme fompiť, ale sú tam ľudia dosť. Ale asi by sa tam malo dať. Takže ideme sa niečo voziť a vidíme sa pri vození. OK, že sme na rezi, nikto to není. Dáme si ja si dám svoj a ideme do fompitu. Konečne dúfam už. Celý, že skoro z prvých po 3 mesiacoch nie je úplná pičovina, ale akože na to, že som 3... Stolib je tam po 3 týždňoch nejazdenia a antibiotík a všetkoho možného som dal telvip cez rezidol veľkým seknutím, ale dal som ho. A teraz si dám nejakú trojku alebo niečo a ešte chcem skúsiť také možno antrnko v tom opoquoteri, lebo sa mi to dosť ľúbi, ale neviem, či to pôjde, ale skúsim to. Myslím, že mám nízko baterku, takže idem na to, idem si nabiť kameru a let's go. Že ľudia, nenabila sa mi kamera. No ok ľudia, takže vec, čo sa stala tu bola tá, že sa mi bohužiaľ už vybila kamera a kým sa mi nabila, tak sme už šli domov. Takže potom som vám stil natočiť aspoň niečo na mobil a ešte niečo na kameru z Billy a z vlaku. Takže bohužiaľ potom aj tak sme už moc nejazdili, už to bol iba taký chill, takže pozerajte ďalej a uvidíte. Stále má 3% a sme v Bile. Bile, kúpame si veci už na 2%, tak kúpame si do vlaku. Ideme do vlaku. Ideme do vlaku, mám šutovku, ktorá tu ani není. Ja pozývam, som sa skúsal. Ideme do vlaku. Jedem, idem domov. Koľko hodín? Takže 19:24, 14 býva.
zbýva Ostava, Pobrih, Ostava, Tiebo, do Bratislavy, tak pol hodinka aj 40 minút, lebo meškáme a 40 minút podľa mňa aj viacej, lebo sme meškali. No to je jedno, proste sme stáli trošku v šuramoch, viac ako sme mali a ešte pôjdeme cez ten most, cez ten zlý most, pôjdeme ešte 5 km za hodinu, tak ďalších 5 minút, takže ešte budeme meškať a ja sa idem vyšťať. Kámo, bol som sa ideme na ceste domov a OK, takže to by bolo všetko pre toto video, ďakujem, že ste sa pozreli až do konca, hoďte vám like a odber. Už toto video už bolo síce trošku dlhšie, malo niečo cez 16 minút. Jazdenia tam bolo jakž tak, aj keď ja som bohužiaľ včera stihol pojazdiť až trošku na večer tým, že fakt bolo plno a ja po 3 týždňoch antibiotík som sa musel trošku dostať do toho naspäť, ale už som naspäť, takže ešte sa na nové videá budú vychádzať dosť pravidelne, alebo teda pravidelnejšie a dúfam, že budú zaujímavé aj zaujímavejšie. Bude jedna nová vec, na ktorú sa tešte, ktorú dajme tomu, že plánujeme, takže odoberajte, zvončekujte, sledujte Instagram a vidíme sa na budúce. Čau čau.